Rodičia detí, ktoré nastúpia v septembri po prvý raz do školy, dostanú jednorazovo vyšší prídavok na dieťa. Mal by im pomôcť pri nákupe školských potrieb. V októbri dostanú 170 eur. Lucie je slobodná matka 3 detí. 2 z nich majú v novom školskom roku prvýkrát nastúpiť do školy. Ceny za pomôcky ju nemilo prekvapili, keďže nemá prácu. Obchody vedia, že sa nastupuje do školy, že sa zrovna teraz budú nakupovať, tak tie školské tašky sú drahšie. Už som nad tým začala rozmýšľať, lebo zostáva takmer mesiac do nástupu do školy. Už som začala rozmýšľať, ale som sa k tomu ani nedostala, vlastne ani finančne. Rodičia prvákov dostanú v októbri zvýšený prídavok na dieťa. Nemusia oň žiadať. Celková suma zvýšeného prídavku na dieťa z dôvodu nástupu dieťaťa do prvého ročníka základnej školy bude 170 eur. 60 eur je klasický, teda bežný prídavok na dieťa a 110 eur je to zvýšenie. Lucie príspevok víta a tvrdí, že jej ako samoživiteľke pomôže. Uvítala by, keby ho štát posielal skôr. Ten príspevok príde neskoro, takže peniaze si nejak musím vopred zaobstarať. To znamená požičať od rodiny, lebo od priateľov a potom im to dodatočne vrátiť. Podľa predavačiek v papierníctvách väčšina rodičov si necháva nákup pomôcok na poslednú chvíľu. Odporúčajú však, aby ich kúpili čo najskôr, kým je v obchode väčší výber a menej ľudí. Základný komplet balík pre prváka vychádza okolo 200 až 250 eur, ale už tam má vlastne komplet všetko v cene, všetky zošity, dosky, všetky potrebné veci, čo vlastne musí kúpiť na začiatok. To, že ceny školských pomôcok stúpajú, potvrdila aj analytička. Oproti vlaňajšku vzrástli približne o 5%. Porovnávame ceny, pokojne vyhľadávajme aj zľavy, ale na druhej strane im nepodláhnime, čiže nakupujme naozaj iba to, čo potrebujeme. Výdavky na pomôcky však nie sú všetko, čo musia rodičia zaplatiť školákom. Analytička apeluje na rodičov, aby si odložili peniaze aj na stravu, krúžky či školské kluby. Erik Vrábel a Natália Dvoranová, Slovenská televízia.